Skupinové nakupovanie sa stáva pravidelnou aktivitou mnohých európskych spotrebiteľských organizácií. Vďaka zapojeniu väčšej skupiny obyvateľov môže pre nich Slovenská spoločnosť ochrany spotrebiteľov zabezpečiť výhodnejšiu ponuku produktov a technológií a pomôcť im tak napríklad znížiť účty za energie. Skupinový nákup realizujú zväčša spotrebiteľské združenia. Doteraz vlastne je to takou dobrou obyčajou v západnej Európe, v krajinách ako Belgicko, ale aj napríklad v Taliansku, Portugalsku a Španielsku. A je to vlastne skupina spotrebiteľov, ktorá má záujem o určitý produkt alebo o určitú službu, zastúpená spotrebiteľským združením, a vďaka tomu, že ide o skupinu spotrebiteľov, tak združenie môže vyrokovať s dodávateľmi, niekedy to prebieha aj formou aukcie alebo niekedy s nimi rokuje priamo. A vlastne čím väčšiu skupinu zastupuje, tým výhodnejšie podmienky môže pre spotrebiteľov registrovaných v týchto nákupoch vyrokovať. Združenie spotrebiteľov už vlani na Slovensku spustilo historicky prvý skupinový nákup v rámci európskeho projektu ClearX, ktorý je financovaný z výskumno-inovačného programu Európskej únie Horizont 2020. Nákup sa týkal fotovoltických zariadení pre rodinné domy a na obnoviteľné zdroje je zameraný aj tohtoročný projekt kolektívneho nákupu tepelných čerpadiel vzduch-voda. Náš projekt ClearX je hlavnou úlohou, je vlastne v 6 krajinách sprístupniť obnoviteľné zdroje spotrebiteľom a prekonať tak základnú prekážku, ktorá im v súčasnosti bráni prechádzať na obnoviteľné zdroje, a to sú vysoké počiatočné náklady. A keďže vlastne aj v rôznych materiáloch a legislatívnych plánoch Európskej komisie vidíme obrovskú podporu rozvoju práve tepelných čerpadiel, tak sme sa rozhodli tento druhý náš nákup zamerať na tepelné čerpadlá vzduch-voda, lebo to je vlastne typ, ktorý je na Slovensku najrozšírenejší a dá sa najbežnejšie používať. Nákup tepelných čerpadiel s inštaláciou je určený majiteľom rodinných domov z celého Slovenska, ktorí uvažujú o zmene vykurovacieho systému. Tepelné čerpadlo totiž dokáže plnohodnotne nahradiť plynový kotol a jeho prevádzkové náklady môžu byť veľmi nízke. Pri záujme sa treba zaregistrovať na stránke www.spoločnenakupy.sk. Registrácia na tejto stránke www.spoločnenakupy.sk je pre všetkých spotrebiteľov absolútne bezplatná a nezáväzná. Keď sa zaregistrujú, uvidia tam dve ponuky, dve rôzne zariadenia od nášho dodávateľa. Ak ich vlastne tieto ponuky zaujmú a pošlú mu mail, kliknú na túto ponuku, dodávateľ im následne pošle formulár, kde vyplnia otázky ohľadom vlastne technického stavu svojho domu, ohľadom svojej spotreby, možných tepelných únikov, a na základe toho vlastne potom si dohodnú termín osobnej obhliadky. Po obhliadke im dodávateľ vypracuje osobnú cenovú ponuku. Ak sa spotrebiteľ rozhodne podpísať zmluvu, má garantovanú inštaláciu do 3 mesiacov, čo je pri súčasných viac ako polročných čakacích dobách veľkou výhodou. Hlavnými výhodami nášho skupinového nákupu je jednak pomerne vysoká 25% zľava na tepelné čerpadlá vzduch-voda. Dva typy, dva modely. Obidva tieto modely boli otestované v nezávislom laboratóriu v Paríži. Veľkou výhodou je to, že je garantovaná aj cena montáže, pretože na trhu dnes vidíme naozaj rôzne praktiky, kde tá cena môže byť veľmi pohyblivá. V našom nákupe spotrebiteľe majú garantovanú cenu montáže 1200 eur plus minus 10%, čo sa vlastne môže ukázať po obhliadke. Takisto vlastne sme vybrali renomovaného dodávateľa, ktorý je na trhu už viac ako 10 rokov. Veľkou výhodou je aj to, že sme skontrolovali zmluvy o dielo, ktoré budú spotrebitelia podpisovať, čiže si môžu byť ľudia istí, že tam nie sú nejaké skryté poplatky alebo nejaké nepriateľné zmluvné podmienky. Tepelné čerpadlo je jedným z najúspornejších typov vykurovania na trhu. Stránka www.spoločnenakupy.sk ponúka okrem všetkých potrebných informácií aj online kalkulačku, pomocou ktorej si môžete overiť, o koľko menej by ste zaplatili za teplo a ohrev teplej vody inštalovaním systému tepelného čerpadla vzduch-voda do vášho domu i o koľko menej emisií vďaka nemu vyprodukujete.